my sme začali našu podcastovú kariéru jedným podľa mňa z najhorších sériových vrahov v histórii nielen Slovenska alebo Československa, ale aj Európy. A bol to Ondrej Rigo. A od vás som sa dozvedel, že vy ste na neho robili falopletizmografiu. Hneď na začiatok sa vás chcem spýtať, ako na vás pôsobil ako proband, ako človek, ktorého ste vyšetrovali z toho takého ľudského hľadiska? Zdá sa mi, že tá odpoveď vystihuje moje pocity z tých časov. To znamená, že keď tam prišiel, tak na mňa pôsobil ako jeden absolútne dôveryhodný človek. Že ak by som ho stretol niekde v noci a požiadal by ma napríklad o oheň, tak bez akéhokoľvek strachu by som mu ho poskytol. To, ako na mňa pôsobil po chvíli, keď som sa na neho lepšie zapozeral, to je zas iné. On mal niečo v tých očiach také zlovestné. Ja som to tam zacítil, ale ten prvý dojem bol z neho taký veľmi pozitívny. Zrejme toto mu aj umožňovalo páchať. Lebo najlepší podvodník, ten čo najviac, je ten, kto vyzerá absolútne dôveryhodne, rovnako aj človek, ktorý chce byť násilný, musí pôsobiť spočiatku tak, aby ho niekto pustil k sebe. Pokiaľ by pred ním ľudia utekali hneď na prvý pohľad, tak asi by sa mu veľa vecí nepodarilo.